Vysoké grúne, liečivá voda, krásna príroda, moderné mestá i malé more. No ale aký by to bol Liptov bez kultúry, zvykov a tradícií našich predkov? A preto som sa rozhodol, že vám dnes ukážem, akým bohatstvom oplýva moja rodná Liptovská hruda. A kde lepšie začať naše putovanie za duchovným bohatstvom Liptova, ako v dejisku najväčšieho folklórneho festivalu na Slovensku. Vitajte vo Východnej, priatelia. Už sme sa dobre roztancovali, no a my vo Východnej ešte stále ostávame, lebo ak máte radi poctivé slovenské potraviny, čistú prírodu, zvieratka, tak určite musíte zavítať na Farmu Východná. Poďte sa spolu so mnou pozrieť, čo všetko tu nájdeme. Tak to vidíte, ak chcete poctivý syr, musíte si to jednoducho odmakať. Ale takto nebudeš mať ani na slanú vodu. Poď, ukážem ti, ako to robíme my. Dobre, poďme sa pozrieť. Neviem ako vy, ale ja tomuto hovorím pravý dotyk prírody. Buďme teda hrdí na našu krajinu, tradície, zvyky a kultúru. A hrdí by sme mali byť aj na osobnosti, ktoré formovali náš národ. A práve takou osobnosťou bol aj národovec Andrej Hlinka. A preto sme tu, v Ružomberku, na schodoch smerujúcich k jeho mauzoleu pod kostolom svätého Ondreja. Ďalším významným rodákom je Ľudovít Fula. Mne osobne sa páčia najviac jeho krajinky, zákutia a malebné dedinky. No a práve do takej jednej sa teraz vyberieme. Vítajte v Národnej kultúrnej pamiatke UNESCO, kde zastal čas. Vítajte v malebnej dedinke Vlkolínec. Dnešná moderná doba je zbytočne uponáhľaná. Človeku sa zdá, že nič nestíha. No tu vo Vlkolínci vám nič také nehrozí. Práve naopak. Dôkazom toho sú aj tieto historické domy, ktoré vyzerajú, ako by sa ich zub času netýkal. Vyzerajú tak skromne a jednoducho. Pri pohľade na ne sa človek zamyslí, o koľko jednoduchší bol život našich predkov. Všetko sa zdalo byť menej komplikované, aj keď to určite nebolo ľahšie. Ale nemuseli napríklad jazdiť kilometre do práce a trčať v zápchách. Potom sa ponáhľať do obchodu, aby stihli nejakú akciu a pritom všetkom neustále sledovať nové statusy priateľov. Pondelky zvládali oveľa lepšie, no hlavne nemali pocit, že čas letí strašne rýchlo a život im uteká pomedzi prsty. Poďte, pozývam vás do jedného z ich príbytkov. Vraví sa, že v jednoduchosti je krása. A veru, je to tak. V tejto hlavnej izbe trávila väčšinu svojho života celá rodina. Ženy piekli domáci chlebík a venovali sa iným rídzo-ženským domácim prácam. A takisto vychovávali aj nových členov rodiny. Muži pracovali na poliach a prinášali domov obživu. Každý mal zadelené svoje povinnosti a všetko fungovalo ako hodinky. A keď sme už pri hodinkách...
Verte alebo nie, no táto drevená zvonica oslavuje tento rok už svoje 250. narodeniny. No a klasicky stojí v strede dediny, keď ju rozdeľuje na vyšný a nižný koniec. Boli to skutočne miestne hodinky, keďže sa ňou zvonilo ráno, na obed i večer. Zvonica však ľudí nerozdeľovala, práve naopak. Zvolávala na bohoslúžbu, no oznamovala aj smrť, alebo požiar, či nebezpečenstvo. Avšak táto zvonica nie je to jediné, čo ľudí spája. Nuža, nastal čas na kvalitnú slovenskú hudbu, pretože už o malú chvíľu vaše uši poteší slovenská kapela Hrdza. V jej úspešnej produkcii cítiť moderného ducha, avšak s úctou k ľudovej hudbe. A práve na túto nôtu sme sa s vami rozhodli zakončiť naše putovanie po malebnom Liptove. Vzdať úctu kultúre, tradíciám, zvykom, jednoducho nášmu duchovnému bohatstvu. Ak sa budete kochať krásami môjho rodného regiónu, tak nezabudnite, že podstatnú časť slovenského bohatstva nosíme každý so sebou. A to priamo tu. No a teraz je čas, aby ste sa pohodlne usadili a naladili sa na rídzo slovenskú hudobnú nôtu. Milí priatelia, kapela Hrdza. Dobrý večer, priatelia! Do mnie o północy.
Ďakujeme krásne, takže toto je Hrdza, pokračujeme piesňou Neskrotený. Skrč mi ma neženu, nehrdzaviem z vody. Prelietavá myseľ, duša námorníka, ženba nemá zmysel, ľahko jej unikám. Ženba nemá zmysel, ľahko jej unikám. Povedz mi Bože, kedy sa už zmení, prečo nemôže čaro jednej ženy podmaniť si moje srdce raz a navždy, nech zakotvím na pevnom mieste ako každý. Všetky, no hrdzavé na rušiach majú iba plusky, hrdzavé na rušiach majú iba pletky. Neviem sa usadiť, upokojiť, krotiť, nestojím o rady, nech sa život hrotí. Nestojím o rady, nech sa život hrotí. Povedz mi Bože, kedy sa už zmení, prečo nemôže čaro jednej ženy podmaniť si moje srdce raz a navždy, nech zakotví na pevnom mieste ako každý. Čaro jednej ženy podmaniť si moje srdce raz a navždy, nech zakotvím na pevnom mieste ako každý. Povedz mi Bože, kedy sa už zmení, prečo nemôže čaro jednej ženy podmaniť si moje srdce raz a navždy, nech zakotvím na pevnom mieste ako každý. Ďakujeme pekný Ružom Berom. Tak skúpa si trošku zatleskaj, hop, poďte s nami. Aj tak ma nelapili, bolo ich primálo.
primáho. Ďakujeme krásne, teraz to bude rusínsky tanec Kolomíka, Stískaj voskaj, miluj ma a po rusínsky pretol celú Ľubojňa. Come on.
ešte raz dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás predstavil. Basová gitara, Paľo Boleš. Bicie nástroje, Marek Sarváš. Akordeón, Matej Palidra. Husle, Dominik Maniak. Spev, Suzana Jara. Líder kapely Hrdza, Slavo Gibardi. Može príde čas, kdo dobrom ženu, kdo došlo svoju cigajsku pochovám pod zemlom. Kdo došlo svoju cigajsku pochovám pod zemlom. Proto celo nebo ja, danaj, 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 danaj. Hola v te pustyni, danaj, danaj, danaj. Proto celo nebo ja, danaj, danaj, danaj. Hola v te pustyni, danaj, danaj, danaj. Ďakujeme krásne, teraz trošku odbočíme východnejšie a bude to pieseň, ktorá pochádza z Ruska, ktorú hrávame už veľa, veľa rokov od našich úplných začiatkov, nazýva sa Dumy. Je to pieseň o temných myšlienkach, ktoré zapričinila láska. Ja, dome po to jo ne ja.
Ďakujeme pekne. Košieločku šila, košieločku vyšívala, košieločku šila, košieločku šila. Komu že si komu, komu moja milá, koňa z toho vystrojila, v jarku napojila, koňa z toho vystrojila, v jarku napojila, v jarku napojila. Komu, komu moja milá, z majoránu vienok milá, po vode pustila, z majoránu vienok milá, po vode pustila, po vode pustila. Odpusť, že mi odpusť, odpusť moja milá, nebudeš ty žena moja, ani žiadna iná, nebudeš ty žena moja, ani žiadna iná, ani žiadna iná. Krásne, to bola Košieločka, teraz vám zahráme Jedno leto z albumu Hajnajnania. Oh,
Krásne, sme vďační za každý koncert, lebo tohto roku ich veľa nebolo a už asi ani veľa nebude. Tak ďakujeme krásne, že ste sa prišli s nami zabaviť. Teraz vám zahráme rusínsku ľudovú Divčatá. Hey!
No a teraz sa zabavíme po slovensky. Jasne vidím, že si vypil, no čo ak má pravdu, hráme sa tu na umelcov, no a on chce srandu. Už je pri ňom chlap jak hora, bolo mu to treba, leží pánko pod pódium, no a hromží beda. Beda tomu na zábave, kto sa nevie baviť, kapela chce rozbiť davy, no nevždy sa darí. Mamka učia, aby som sa krotil, zase prídeš do zábavy odretý a bosý. Platím nosom, platím okom, bez bitky to nejde, veď sme všetci za jedného a za všetky jeden. Taká u nás obyčaj, že balašku si vezmi, keď už idem na zábavu, tancujem jak besný. Dám si pierko za klobúčik, uhnem ho na krivo, zaspievam si s kamarátmi, dám si ešte pivo. V našom svete trní som. Nehrajte mi muzikanti žiadne smutné piesne, len mi hrajte veselúčko, bo mám rány presné. Len mi hrajte veselúčko, bo mám rány presné. Každý sa chce baviť, hej, hej, ahoj. Veseliť sa, dostávať sa mne dobre správy. To sú pesničky z posledného albumu a tá úplne najúspešnejšia. Jej video má už 15 miliónov zhliadnutí na YouTube. Tá sa nazýva... Vie niekto? Štefán! Dajte mňa za ňoho, hej, ahoj, hej, ahoj, ahoj, ahoj,
прощадят, прощадят, прощат. На разные языки сели не разносят, сели не разносят. Дівчата, як вас хлопці просять. Ей, дівчата, Таща, ви давайте, ну. Дяка, дякуємо. Дякуємо красне. А прийшов час лучитися. А ми се розлучимо песничкою, яка се вам určitě páči. Черешичка в маковом колачі. Ей, така і така, що ма файне плюца. До праці, ай, до танця ресуца. Ей, така і така, така саті любі. Що ма пеге, а беле зуби. Ей, така і така, така саті годі. Що варе, пече, є вистроїть годі. Самірата, що ми на ноць потворі врата. Ей, така і така, така ми поволі, що другому сині не доволі. Ей, така і така, така саті сніва, нескротєна вазніва діва. Ей, така і така, з рідавими ласмі, з огнем сірці, що є по са боска барада, така сами види, що ми у кожній завиді, така з облими бокми, що дами тут це діти, а не зостане рокми. Ей, таку, ей, таку, п'єлем, таку найдем, що би мені зла до живота найдем. Таку, ей, таку, п'єлем, таку найдем, що би мені зла до живота найдем. Basová gitara Paľo Voleš, bicie nástroje Marek Sarvaš, akordeón Matej Palidrap, husle Dominik Maniak, spev Zuzana Jara a líder kapely Hrdza Slavu Gibaldi.
si všetci pekne zaspievame. To bolo celkom pekné na začiatok zahrievacie. A teraz to dáme na ostro poriadne. Žiara, čo sa boskáva rada, čo žije želí bere a pritom sa nezoderie, taká momentálne letí s oblými bokmi, čo dá mi tuce deti a nezostarne rokmi. Naj, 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 naj. Pome ešte! Naj, naj, naj. Super! Hej, takú, hej, takú, kde len takú nájdem, čo by vniesla do života nádej. Ďakujeme krásne, Ružomberok. Tak čo ešte? Nebudeme vás naťahovať. Keď tak krásne spievate, tak si s nami aj spolu ešte jednu dáte. Ríď zo Slovensku. Thank you.
Ste fantastickí! Ste fantastickí. Priatelia, Liptovfest sa už blíži k svojmu záveru. Počas piatich sérií sme si ukázali naozaj množstvo krás, či to už boli hory, turistika, e-bajky, liečivá voda, mesta, ale aj kultúra. No a kopec ďalších nádherných častí sme si jednoducho nemohli ukázať, nestihli sme to. A už je len na vás, aby ste prišli na Liptov a objavili ich osobne a jednoducho zažili Liptov naplno. No a mne už neostáva nič iné, ako sa s vami rozlúčiť, zapriať vám všetko dobro, pevné zdravie a niekedy na Liptove. Dovidenia.